Dobré ránko, miláčik. Ako sa cítiš? Evička. Evička moja. Oci, odrezali mi nožičku? Nie, nie. Práve naopak, tento úžasný, šikovný pán doktor ti ju zachránil. Nebude to dlho trvať a čoskoro začneš behať. Aj korčulovať? S tebou určite? No samozrejme. Keď ťa zachránil takýto zázračný pán doktor, jedinečný, nenahraditeľný, naša neomylná jednotka. Čo je? Čo si tam dala? Čo si dala do infúzky, ty svinia? Len to, čo si predpísal ty. Infúzujú s gentamicínom. Skoč. Dobre, mami. Vy neviete, čo je schopná, len aby to na mňa hodila. Miro, dosť. Dobre, neveríš mi? Tak to pošli do labáku. Všetko je dobré, áno. Evička je v poriadku. Miro len zle znáša stres a hlavne po ťažkých operáciách. Ale keď mi neveríš, tak pokojne, pošlime tú infúziu do labákov. Nech oni sami potvrdia, že v infúzke bol iba gentamicín. Prepáčte, asi som ma vyčerpali. Toto čo bolo, čo? Boh. So záchvatmi maniodepresie. Ale nebojte sa, nasále fičí ako hodinky.